kto uctieva najvyššiu osobnosť božstva, Višnu a Hariho, ktorý nemá žiadnu hmotnú podobu v transcendentálnom zvukovom zastúpení, vidí veci tak, ako sú. Ten, kto chápe, že Šri Chaitanya Mahaprámbu je najvyšší pán, ktorého je možné poznať cez štúdium vedánskej filozofie, ktorý je pôvodnou príčinou vesmíru a ktorý je najstaršou pôvodnou osobou, prekročí tento svet zrodenia a smrti. To je správne pochopenie najvyššej osobnosti božstva a okrem toho neexistuje žiadny iný spôsob, ako by mohol človek dosiahnuť oslobodenie. Tieto tri mená najvyššieho pána, Hari, Krišna a Ráma, možno vysvetliť nasledujúcim spôsobom. Hari znamená ten, kto rozviaže harát, uzol hmotných túžob v srdciach živých bytostí. Krišna je rozdelené do dvoch slabík, Kriš a Na. Kriš znamená ten, kto priťahuje myseľ všetkých živých bytostí a Na znamená najvyššie transcendentálne potešenie. Tieto dve slabiky sa spolu spájajú a stávajú sa menom Krišna. Ráma znamená ten, ktorý rozradosňuje Ramayati všetky živé bytosti a to tiež znamená ten, kto je plný transcendentálnej blaženosti. Maha mantra sa skladá z opakovania týchto mien najvyššieho pána. Maha mantra Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare je najlepšia zo všetkých mantier. Aj keď je veľmi ťažké pochopiť Maha mantru, môže byť pochopená, keď sa človek venuje čistej oddanej službe najvyššiemu pánovi. Ó pane, prejavil si sa v dvoch podobách ako blažená, najvyššia osobnosť božstva a ako zvuková inkarnácia tvojho svätého mena. Vieme, že tvoja podoba ako zvuková vibrácia je milostivejšia. Dokonca keď sa dopustíme toho najhoršieho priestupku proti tvojej prvej podobe, môžeme sa ponoriť do oceánu transcendentálnej blaženosti, keď budeme slúžiť tvojej druhej podobe. Tento hmotný svet je dočasný, zatiaľ čo individuálne živé bytosti sa snažia užívať si bez ohľadu na to, že sú večné a lepšie ako toto všetko, čo je dočasné. Najvyššia osobnosť božstva je nadradená, ak voči dočasnej hmotnej energii, tak voči večným živým bytostiam. Pán Chaitanya Mahaprabhu je tá najvyššia osoba, najvyššia absolútna pravda, pôvodná, prapôvodná príčina všetkých príčin. Všetky védske obrady, mantry a vedomosti sú zhrnuté do 8 slov. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Týchto 16 slov Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare sú špeciálne určené na to, aby odstraňovali nečistoty veku Kali. Ak sa chce človek ubrániť znečisteniu, nemá inú možnosť, ako spievať týchto 16 slov. Pravé duchovné poznanie sa zakladá na rozlišovaní medzi dušou a hmotou. Rozvíja sa pomocou dôkazov z písiem askézy, priamého vnímania, príjmania historických popisov z Purán a logickej dedukcie.
Absolútna pravda, ktorá bola jediná prítomná pred stvorením vesmíru a ktorá jediná zostane po jeho zničení, je tiež časovým faktorom a konečnou príčinou. Dokonca aj v poslednom štádiu existencie tohto hmotného stvorenia je absolútna pravda jedinou skutočnou realitou. Jednoduchým spievaním svätého mena Krišny sa dá vyslobodiť z hmotného bytia. A nie len to. Obyčajné spievanie Hare Krishna mantry umožní uzrieť lotosové nohy pána. Hare Rama.
Krishna, Krishna, Krishna.